OK, čaute ľudia, moje meno je Andy a vítam vás pri ďalšom videu z hry Train Simulator 2016. Dnes sa prejdeme na fiktívnej trati, ktorá je pokračovaním testovacej trati a ideme tuto z 362-121. Každopádne potom si to všetko povieme, lebo je to celkom načas. Takže nazdar, potrebujem pomoc na Ondrovi, 151 tam zamrzla, odtiahneš to do Roztokov. Tak rýchlo nahoď lokomotívu a choď. Rýchle nahodenie Ctrl Shift F1. Počkaj na ďalšie inštrukcie. Takže ideme rýchlo nahodiť lokomotívu. Každopádne musíme ísť na druhé stanovište. Ctrl Shift F1. Tak keďže budeme čakať na ďalšie inštrukcie, tak vidíme oba zbierače. Svetlo si pustíme takto. Keďže tu je 151 notka, takže ideme na jednosmerný 3 kV. Brzdíme. Toto trošku uvoľníme, smer hodíme dopredu. No a teraz ideme výhybky poprestavovať. Takže túto výhybku treba prestaviť na kole číslo 15. Ideme. No 15 je toto. Fú, ťažko sa tu orientuje. Tam tak. Neviem, či idem ešte stále po tej 15. A snáď aj. Neviem, či som nemal ísť takto rovno tuto. Tuto si prehodiť výhybku. Tuto si ju prehodiť. Teraz takto. Aj 15. Mal by to sedieť. Keď to nesedí, tak je to v prdeli potom. No, ako to vyzerá. Máme oba zberače hore. 362 sa prezýva aj u nás rýchlo S, lebo má maximálnu rýchlosť 140 km za hodinu. Zatiaľ čo 363 je iba 120. A 362 som si vybral, lebo 362 veru nemám ešte na tomto kanáli natočenú vôbec. Takže preto som si vybral 362. 362 sú to zatiaľ len české. A myslím, že aj Slovenska je tam 362. Posun na 15. kolej dovolený. Takže pískneme, potvrdíme náves. Vidíme jeden zberač. Neviem, či som mal pustiť aj ten vlakový zabezpečovač. Čiže VZ-u. No nie, VZ-u. Proste toto, tu návesný opakovač, čo tam je. Kde to je posun, takže len 40 km za hodinu môžeme ísť. Máme tu zatiaľ takú súbežnú jazdu s tým nákladom. Už som sa zlakol, čo to bolo. No čo, neskočí nám tam ten posun dovolený. Ešte ja sa tam dať. Aj, sme na tej koleji, super. No a ja začnem brzdiť to vlakovou predsa len, lebo lokomotívna moc, keď je tá lokomotíva sama, ani moc nebrzdí. To je za len takto s ňou dobržďovať. Aspoň teda na mojom mieste. Takže vypneme lokomotívu, stiahneme zberač, tak, svetlá vypneme. Ideme na ďalšie stanovište, na to druhé, takto. Lokomotívu dáme do odbrzdenia, vyneme zberač. Jedno smer, svetlo, smer. Zapneme prúd. Opsa, to som nechcel, a každopádne trubu ste počuli. Pískneme a ideme na
Ďalší posun, lebo však nám svieti biele svetlo, takže posun dovolený. No a dneska by som to potiahol asi iba do Brodu. Asi do toho Brodu. No a teraz ideme vlastne už na hlavnú trať. Stianen zberač, lebo toto by sme mali mať výpku, pokiaľ sa nemýlim. A ja ideme, ako som hovoril pri tom Hugovi. Tak teraz zastavíme pekne pri tom trpaslíkovi. Do záveru pekne. A druhé stanovište, ja som tam nehal zapnutý pulč, nevadí. Zotvihneme zberač. Aj. Ten jednosmerný. Vidím stále len na tú striedavinu. Takže to preto. Dobre. Odbrzdíme. Pekne počkáme chvíľočku. Tak. Tvrdíme návesť a ideme. My sa vlastne teraz už ideme napojiť na Ondra. Čiže Express. A to začnem pomaličky pribrzďovať tou vlakovou. Budeme dobrzďovať lokomotívnou, takže ja by som sa najradšej k tomu nejako postavil. Takto. Pritiahneme to. Dobre. Najviac 5 km za hodinu. Dobre, vyriešime to takto veľce jednoducho. Ospravedlňujem sa za strich. No, teraz by sme mali stiahnuť zberač pre toho, čo to ide zapojiť. Tak, odru máme zapojenú. Záchrana prišla. Tak, máme sa naspäť na stanovište. Pekne stiahnuť zberač, takto, urob skúšku brzdy, Braško počkaj, akože, lebo ja musím najprv, no. Čo je? Neviem, prečo mi nejde smerálček, dobre. Dobre, pult. Dáme si zatiaľ dva zberače, teraz už si dáme pozíčky, lebo sme brani ako vlak. Aký smer, teraz si pustíme už aj vlakový zabezpečovač. Tak, odbrzdiť. Samozrejme tap. Kedy máme odchod? 12 až. Teda dúfam, že máme až 12. Zatiaľ máme všetko splnené.
Arriving department až 19. Takže máme odchod až 19, takže tu budeme celkom dlho stáť. Ok, otvoríme dvere. Otvorili sa všade. Ej, to bolo dobré sekanice teraz. No, mali by sa všade otvoriť, takže vlastne ja som si myslel, že už je aj toto poštovka. Som si chcel povedať, že dve poštovky za sebou. No, takže tak. Takže jednosmer máme, lebo však za nami je tá 150. Hej. 151.001 dokonca. Sa mi ľúbi, že tu ona mala tú tabulku tuto. Ak to pekne chceli, tak... No a... My teda si dáme dole roletky. Ideme urobiť tú skúšku brzdy. Takže vlak vedúci ukazuje, že zabrzdiť. Takže zabrzdíme na nejakých tých 1 bar. Ok, nejak tak. Brzdíme. Áno. Zvuk je to úplne. Nákladík nám to očividne končil. No. Začal som byť celkom znovu aktívny, lebo... Neviem, ma chytilo nejako to natáčanie. Kopu vecí som sa podozvedal nových. Aj o železnici. Ospravňujem sa. Či už o železnici, alebo teda... Nejaké novinky o kamarátoch. Jo, ja nekúrim. Neviem, či mám to nejak takto na 1,5... Že... Ja si myslím, že takto je to, keď je striedavina. A takto je to, keď je jednosmer. Neviem, necháme to takto. Ak sa mýlim, ospravedlňujem sa. Dobre, je 12, 19 máme odchod, takže nejakých tých 18 sa vám prihlásim. Jo. OK, máme 18, teda budeme mať 18. Tak, teraz máme 18. Na navestidle 40 je voľno. No, navestidla sú kryté priecestím. Takže priecestie už musí byť dobre dlho dole. Teda neviem, či to platí pre nás, či tam je priecestie pri nás. Tam je, myslím, že nadjazd. Ak sa teda nemýlim. No, a pôjdeme asi na ruku. Neviem, prečo to mám stále v odbržovanej pole. Pôjdeme asi na ruku. Zabudol som spomenúť, že máme zimné počasie, sneží, a nejsú vidieť kvapky, lebo nemám dynamické osvetlenie. No. Tak to, aby to bolo reálnejšie. Pre máme stále... Dvere máme stále otvorené, počkáme to tých 19, čo by malo byť za 3 sekundy, 2, 1. No ale teda... Pískneme, či sa nezavrú. No berem posledných cestujúcich, nech nastúpia teda rýchlo, alebo... Neviem. No, zavrite sa dvere. Ešte nabereme väčšie meškanie proste, lebo... Ach jaj. Ja som ich akurát tak otvoril.
No, my máme teda, máme Express Odra 145, no hura. Takže zavrieme okienko, odbrzdíme a ideme. Tak, máme za sebou mašinku, takže potrebujeme ísť na predný zberač. Teda väčšinou to tak je, ale nikde není predpísané, že idete, že musíte ísť proste podľa toho, že musíte ísť proste na ten predný zberač, tak či tak. Nikde to není napísané, takže nemusíte vlastne ísť na ňu. A vidíte, že tá mašinka už trošku ťažšie ťahá, keďže je aj zima. No. Zberať sťahovať nemusíme, keďže ideme normálne po vlastnej koleji, akorát, že musíme ísť tých 40 ceste výhybky iba. No kedy neopustíme obvod výhybiek, to vtedy ideme 40. Joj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 
Dobra, brzydzi to. No, tak. Ideme na tom, ťaháme celú súpravu, ťaháme. Dobre, myslím, že už môžeme ísť, áno, už môžeme ísť 120. Chýba mi tu ešte nejaké objekty, neviem proste, aký most sem patrí, lebo mám absolútne všetky objekty k tejto trati. A tuto mi chýba proste nejaký most, neviem aký. No zaujímavé, že zrovna 150 jednotka zamrzla. Som to skôr na to ESO povedal, že zamrzne. Takže 362 môže ísť maximálne 140, ako som povedal. A toto je fú, nejaký pracovník. By som mal asi zapískať na ňo, aby si dal pozor. Teda mal by som mu dať návesť pozor. Čo pískajte. No. Tu máme stále tých 120. Čož trošku dobehneme to meškanie možno. A nesakaj. Mám nachystaný scenár aj s nákladným vlakom na ŽSR 120, ale ten scenár asi nikdy nevydám, lebo proste, alebo nikdy ho nenatočím, lebo blbne mi ten scenár. Missing texture, čože? Toto mi tu nepísalo, keď som to... Ok, fail, trošku. Trošku failik, no. Nevadí, však stane sa, že... Tam čo tam svieti? Neviem, čo by tuto už len mohlo svietiť. A priecestník. Sranda, že z druhej strany sme ho nemali. Dobre. Neviem, jaká textúra by mi tam mohla chýbať, naozaj. Aj mám tear text, ja mám vlastne všetky tie časti tu mám. Ide pekne potišku. My sme teoreticky mohli ísť aj na tú ruku. Očakávajte, stop, predrýchlostník.
Že ja to už tuto nebudem ročiť, ja to nemám na tom voľnobehu. Áááá, ľudia nejakí. Ne, možno fotiť. Aha, dobre, takže tá stovka už je tu. Okej. Nepoznám tento úsek zase na spomeť. Trošku pribrzdíme, no. Jadí, stane sa. Stáva sa aj lepším. Á, dofúkuje kompresory. Som si zdá, že ide tak potichučky. Normálne, seriózne ide potichu. Ideme tam udržovať tú stovečku. Čo iba skúsim. Áno. Preto to išiel potichu. Nebezpečný traktor. Smolku nešmiknúť. No, očakávajte 90, takže toto už tých 90 naozaj pôjdem. Pribrzdíme EDBčkom. EDBčko tiež naozaj brzdí pekne. No, túto 90-ku si pamätám. Aj tento oblúk si veru pamätám. Toto je pekný pohľad takto. Musím tam dať trošku viacej tých percent. Predsa len. To je myslím, že 8 a 110, nie 85. Kedy máme byť vo Vlkové? 10.31, no a nejako 10.30. Ešte náskokon tam prídeme. Dobre, keďže keď prejde celá súprava rýchlostník, môžeme tomu dať 110. Len teda nemohol by som mať 5 FPS zase, že áno, lebo je tu, sú tu kríky proste a už vidím, jak tam budú chodiť tie dislajky. Dobre, ideme tých 110. Napálime to tam trošku. Tak v tomto tuneli není. V tomto tuneli není ozvena, alebo teda tá akustika. Čo toto zapískame na tých lietajúcich ľudí? Tá píšťala. Ježiš, tam bolo znovu, očakávajte z toho, že?
Nie, to je opačne otočený pískač, ak nevadí. Tak trošku ešte pribrzdíme DBčkom. Tak, odbrzdíme znovu DBčkom. Jo, aj to som nechcel. Takto. No, a máme tu... Očakávajte 40. To návestidlo je celkom ďaleko, ale aj tak... Tu musíme byť vonku. Tak pomaličky začnem brzdiť na tých 40, predsa len. Lebo hneď za tunelom sú vchodové. Do obchodového by som rád išiel tých 40. Tak, keďže už ideme po 40 km za hodinu, už nemusíme stláčať tlačidlo bdelosti. Čiže výhoda. Tak nám je teraz tých 90 predplatné, keďže ich musíme ísť iba 40. Ideme na prvé nástupište. To ešte neboli v tej hre okuliarnici, len takýto talianský. Tak len taký sa sem dali, taký sem dal autor tohto scenáru. Supravička nám pekne ide. Vezol len cisterny. No a my sme na prvom nástupišti, kolej 4. V stanici Vokov. No. Cisterny sa nám rozbiehajú. Ja začnem pomaličky brzdiť. Tak, príchod máme 31, 42 a odchod máme 33. To potiahneme až nakoniec toho nástupišťa, veď predsa máme za sebou aj tú mašinku. Tak, pritiahneme si to takto prídavnou brzdou, otvoríme im dvere. Tak, dobre. Mal by to byť viazde, že? Áno. No, zmestili sme sa sem, super. Joj, to nemalo tam byť. No, sička je veru pekná mašinka, pekná, pekná. Ak to nás svieti voľno, čo asi nás bude niečo obiehať, alebo ja neviem. Nemá nás čo obiehať, by som povedal. Neviem, proste, potiahneme to iba do toho brodu. Potiahneme to do toho brodu iba a tam vypnem mašinku. Nepôjdem celý scenár. Celý scenár by mal okolo hodiny a tie hodinové videá nemajú zmysel, lebo proste to človeka nudí už po 5 minútach, keď vie, že to má hodinu to video, hej. Takže asi toľko je môj názor k tým hodinovým videám.
Viem, aj ja mám hodinové videá. Neviem, ale tie hodinové videá podľa mňa musia byť z nejakej trate, keď je to train simulator alebo z niečoho špeciálneho. Čo proste len tak, že som si neotvoril okno, okej. Okay. Ideme na ruku teraz. Schválne. No nie, 40 mi tam dá iba. Tak, dobre. Nedáme si silný pomerný ťah, dáme si to takto a ideme. Pokračujeme dále v jízde. Samozrejme držíme do 5 km za hodinu. Tak. Stláčame len bdelosť. Štyridsaťavý strán na autobloku by malo svietiť potom už voľno. Áno. Sme dostali aj kód, takže my teraz vlastne už nič iné nerobíme, len teda pridávame rýchlosť. A môžeme sledovať ešte takto. Prechod. Som to stopol a hneď odstopol, aby bolo počuť podvaly. Počkajte, ja som dostal taký menší nápad na miniatúru. Neviem, či to stíham ešte. Aj. Tak, super. Dobre, my už môžeme ísť vlastne z toho, že? Áno. Jo, potom si dáme takéto vecičky. Teraz to musím vypnúť, lebo ide vypnite prúd. Ja tak toto stiahnem. Nevidíte, vypnite prúd. ESO teda väčšinou sťahuje zberač. Zvinieme ho. Pustíme striedavý, no. No a ideme takto pekne. Si píšte. Bolo úplne super. Aspoň mne sa to ľúbilo. Dvojku chcem. A tu sú tiež pekné tie fotky. Možno, že toto dám na miniatúru. Neviem. Uvidíme. Nadržíme si pekne stovečku. Ďalší tunelík. Teraz vlastne stojíme až v brode, že? Áno. Ako znie tá pištoľa v tuneli? OK, to by šlo. Teraz počúvate tie podvaly. Aha, tak tu sú nie asi tie podvaly. Neviem. Mal by tam byť taký krásny zvuk až. Je úplne fest pekný tam mal byť zvuk. Taký ten tyč, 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 tyč.
Kapete ti podvozky, lebo drevené podvaly proste, ale neviem prečo ten zvuk nechce ísť, keďže to je z testovacej trati už úsek toto. A 120, takže ja sa dám takto. Nakoniec upraví, keď mal by som to vedieť vypočítať. A teraz už môžeme ísť tých 120. Ctrl Shift 2 plus percento. Tak. Všetko nachystané, pekne. A o nič sa nemusíte starať, automatika plus kód. Kombinácia pekná. No vidíte, takéto podvaly. Nefučí cez okno. Druhý most. Tretí most. Ale nie, tretí už to nie je. Dobre. Toto stiahnem. Začnem trošku brzdiť. Lebo tu je stovečka. Samozrejme tento úsek si pamätám. Takáme si to takto. Voľničko, krásne. A už tam máme, očakávame 40. Jo, to je pekný zvuk, tento. Teraz keď prejdeme celou súpravou, tak môžeme ísť znovu 120, ktoré si tam navolujem od navesidla teraz. Áno, akurát. Keď neviem, či za to nejako extra moc oplatí tých 120 tam dávať, keďže znovu brzdíme na tých 40, no 50 vlastne. Mala by to byť 50-ka. Kde začínam brzdiť, no. No, bude to trošku prudšie zabrzdenie. A tak nevadí. Troška piesku tam hodíme. No tak ty to zvládneš. Ja ti verím. Na 50-ku. Áno, stíha. To stíha. Yes. Dokonca na 40-ku. Nic som povedal, že taká prehnaná skúška brzdy. Ja som zabudol, že ja idem vlastne na ruku. Či na na automatiku. Nož, to som, na to som veru zabudol. Nie, ja som to neskoro stlačil, ja som zabudol. Bože, tento diel je plný failov. No, áno, dobre, ja to hodím do vysokotlakého švihu. Musím úplne vypnúť.
Tak, teraz to nie mamy odbrzeżowacie pola. Dojazdy, hop. Tak, jedziemy. I sme tu mali vlastne byť 42, no a 42, ok, odchádza sa 44. Je stále, to je pohode. No a brod konečne. Neviem, z akého dôvodu mi znovu brzdilo akože. Nechápem tomu. Prečo to robí tá hra? Hra už si zo mňa robí srandu. Dobre, nech je posledný vozen na nástupišti. No, proti ide osobaček, veru, že ten sme nebrzdí. Tak, dobre. Vypínam mašinku. Takže stiahnem zberač. Ďakujem, že ste si pozreli toto failové video. Dúfam, že pri nejakom ďalšom videjku opäť sa vidíme. Zatiaľ odoberaj, daj zvonček a díky za pozretie. Čauko.